Takže čaute ľudia, ja som Matej z Cubes.sk a toto je video, v ktorom vám ukážem, aký mám asi približne average na Rubikovú kocku 2x2x2. Konkrétne je to Rubiková kocka 2x2x2 môj Linkpo. Takže ja si myslím, že môžeme začať teraz, ju zamiešam a zavriem si oči. Takže môj prvý čas je 8 sekúnd a 30 stotín. Oh yes. To je zatiaľ asi aj môj najlepší čas. 5 sekúnd a 95 stotín a je to druhý čas. Takže to je môj tretí čas, je to 10 sekúnd a 85 stotín. Takže môj štvrtý čas, predposledný čas, je 8 sekúnd a 18 stotín. Takže toto je, tentokrát som to ešte raz trhol, je to môj posledný a najlepší čas, 5 sekúnd 45 stotín. A môj average z posledných 5 je 7 sekúnd a 47 stotín. Takže toto je koniec videa a ja vám ďakujem za zhľadnutie. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like, ak nie, tak radšej nič nedávajte. Môžete dať aj odber a